Dobrý deň. V dnešnom videu sa pozrieme na to, ako uchovávať pijavice lekárske v domácich podmienkach v prípade, že ideme na dovolenku alebo nemáme možnosť pijaviciam každé 2 dni alebo každé 3 dni meniť pravidelne vodu. Na takéto uchovávanie budeme potrebovať nádobu, ideálne, aby to bola 3-litrová sklenená nádoba. Budeme potrebovať nejakú textilnú tkaň, ktorá vlastne prepúšťa vzduch, gumičku. Ďalej budeme potrebovať rašelinové kocky Jiffy. Toto sú vlastne dehydrované rašelinové kocky, ktoré sú ďalej zlisované. Tieto kocky, keď namočíme, tak nám vlastne takto napuchnú a sú ideálne pre uchovávanie pijavíc na určitú dobu, väčšinou na niekoľko mesiacov. A takisto budeme potrebovať kamienky. Môžeme použiť štrk z akvaristiky alebo môžeme proste nazbierať kamene niekde v rybníku, ktoré potom ďalej treba ošetriť tým, že ich prevaríme. Tieto komponenty vlastne použijeme tak, že do fľašky na dno približne nejakých 5-7 cm nasypeme prevarené kamene, na tú istú výšku nalejeme vodu, potom z vrchu tých kamienkov položíme už namočené mokré rašelinové kocky Jiffy. Pijavice hneď po použití by mali zostať aspoň týždeň len vo vode. To znamená, hneď po použití ich do tejto nádoby nepúšťame, ale najskôr ich odložíme do fľašky s vodou. To znamená, v prípade, že tá pijavica potrebuje vyvrátiť časť krvi, tak aby ju vyvrátila do vody a do tejto nádoby ju dávame už približne po týždni až 10 dňoch od posledného použitia. Takže do nádoby si vypustíme pijavice. Na jednu 3-litrovú nádobu môžeme vlastne použiť približne 15 pijavíc. Zeminy môžeme dávať, alebo tých rašelinových kociek môžeme dávať trošku viac. To znamená, tá nádoba môže byť prakticky plná. Do jednej nádoby potrebujeme približne 30 rašelinových kociek Jiffy. No, keď si pijavičky do nádoby pustíme, tak použijeme priedušnú tkaň, ktorú nakoniec zagumičkujeme. Takto pripravenú nádobu odložíme do tmavej miestnosti. To znamená, môžeme kľudne položiť niekam do skrine, môžeme vlastne dať niekam do špajze, kľudne môže byť to miesto chladnejšie, môže tam byť izbová teplota, to už nie je zase až tak dôležité. A vodu meniť nemusíme, pijavice nám takto vydržia približne 6 až 12 týždňov bez akýchkoľvek problémov. Po 6-12 týždňov by sme mali vlastne minimálne vymeniť vodu, vyčistiť fľašu. Potom, keď pijavice budeme opätovne používať, tak je veľmi ľahké tieto pijavice v nádobe nájsť. To znamená, povyťahujeme rašelinové kocky. Nakoniec nám v nádobe zostanú iba pijavice. Tieto pijavičky po jednej vybereme a vždycky opláchneme pod tečúcou pitnou vodou, ktorá obsahuje chlór a odstráni teda všetky povrchnostné baktérie z tela pijavice. Pijavicu môžeme prevlachovať kľudne aj minútu a najlepšie použiť sitko na odpad, keby nám pijavica náhodou spadla, aby nám neutekla rovno do odpadu, ako sa častokrát stáva. A pijavicu preložíme do nádoby s vodou a takto je pripravená na ďalšie použitie pre pacienta.